Keď čítaš starý zákon, máš pocit, že Boh je bezcitný vrah. Prečo niekedy v Biblii Boh prikázal vyvraždiť celé národy? Úprimne? Toto je jedna z najťažších otázok, ako kresťanovi môžeš dať. Veľa takýchto komentárov sme dostali na tomto videu, ale poďme sa pozrieť na fakty, ktoré menia úplne všetko. Deje sa to pri situácii, kedy Boh zasľúbil Izraelcom istú časť krajiny. Ale je tam problém. Bývajú tam dosť divní obyvatelia. Treba si najskôr uvedomiť, že Boží hlavný príkaz nebol všetkých pozabíjajte, ale vytlačte ich z krajiny. Boh chcel zastaviť toxickú kultúru, ktorá zaživa upalovala bábätká. Nešlo o genocídne vyhľadenie rasy, ale o zastavenie brutálneho zla. Áno, Boh tam hovorí o úplnom zničení, ale vtedajší generáli to používali ako slang. Je to ako dnes, keď v hokeji poviem, že sme super totálne zmasakrovali na tucky. Je to kód pre víťazstvo, nie je pitevná správa. Počúvaj, a tu je ten najväčší mindblow. Ten istý Boh sa neskôr rozhodol, že príde na tento svet v ľudskom tele ako Ježiš. Prečo? Aby nám ukázal svoju pravú tvár. Neprišiel so zbraňami, ale so slovami: miluj svojich nepriateľov, pomôž slabým, nakrm ostatných. Ak chceš spoznať viacej to, aký je skutočný charakter Ježiša, príde sa do nášho free kurzu Prečo Ježiš. Link máš v bio. Pretože niekedy